finančné poradenstvo alebo finančný predaj. Aké slovo použijeme, takú atmosféru vytvoríme. Samozrejme, že finančné poradenstvo znie lepšie ako finančný predaj. Viete, koľko je finančných poradcov na Slovensku? 7. Skutočne 7. Ak teraz pôjdete na webové stránky Národnej banky Slovenska, možno, že tam už nájdete 6, možno 10, ale tých zbývajúcich 17 000 sú finanční agenti. A aký je rozdiel medzi finančným poradcom a finančným agentom? Finančný poradca nesmie prijímať provízie za sprostredkovanie a klient ho platí priamo za poradenstvo. Tak ako napríklad, keby ste si nechali radiť od právnika. No a finančný agent alebo sprostredkovateľ je platený formou provízie od finančnej inštitúcie, ako napríklad banka, poisťovňa, správcovské spoločnosti, alebo v 2. a 3. pilieri a tak ďalej, ktorej produkty ponúka, predáva. Predávali ste už niekedy niečo na bazoši? Bicykel, auto, kočík, hocičo? Pekne to nafotíte a snažíte sa hovoriť o tých pozitívach. No a tie negatívne veci veľmi málo okrajovo, alebo možno často ani vôbec. No a finanční agenti, finanční sprostredkovateľia fungujú rovnako. Hovoria len tie pozitívne veci, len tie plusy a potom výsledok je často iný oproti atmosfére, akú vytvoria. Dostávame len čiastočné informácie, doslovne ako ten ľadovec. A to je jedno, či sa to týka poistenia, dôchodkového systému, hypotéky alebo nejakého investovania, šetrenia, kde nám povedzme nespomenú poplatky, ako ponižujú výsledok, o daniach, nehovoria o skutočných dlhodobých výnosoch a samozrejme o inflácii, ako ovplyvňuje celkový náš prínos. Môžeme povedať, že sa necháme ovplyvňovať povedzme nejakým doporučením dôvery, príjemnou atmosférou, miesto reálnych konkrétnych čísiel. Keď si idete kupovať oblečenie, neprichádzate do obchodu informačne holí, informačne nahý. Máte určitú predstavu a očakávania, vyskúšate si veci, ktoré vám ponúknú, keď vám to vyhovuje, beriete, keď nie, odchádzate a idete hľadať niekde inde. Nemalo by to byť aj tak v spolupráci s finančným agentom? Máte svoju predstavu, máte svoje očakávania, pozrite si ponuku, ak vám vyhovuje, beriete, ak nie, tak idete preč. Mali by ste niečo vedieť, než idete urobiť nejaký ten finančný úkon, ktorý vás bude sprevázať celý váš život. Najprv tam dávate peniaze a potom samozrejme čakávate, že tie peniaze nejaké zvýhodnené, zhodnotené dostávate späť. Predstavte si, že si zoberete takýto kancelársky papier a zložíte ho 42 krát. Na polovičku, opäť na polovičku, opäť na polovicu. A keď ho zložíte 42 krát, viete, aká to bude výška vzdialenosť? 384 000 kilometrov. 384 000 kilometrov a ste na mesiaci. Taká je síla čísiel. A teraz niektoré rozdiely, ktoré môžete počas svojho života získať alebo stratiť. Aká je sila čísiel, aká je sila peňazí. Predstavte si, že máte hypotéku 100 000 eur a splácate ju 30 rokov. Ak máte správne údaje, tak môžete ušetriť až 20 750 eur. Úrok nie je ten najdôležitejší údaj pri hypotéke. A využite investičnej možnosti hypotéky? Ak viete, čo máte urobiť, tak môžete za 30 rokov získať 129 730 eur. A stále splácate tú istú sumu. Dôchodok 40 rokov pri priemernom plate. V
prvom pilieri, ak si nedáte pozor, tak si ho môžete ohroziť. V druhom pilieri, keď porovnáme najlepšiu spoločnosť s druhou najhoršou spoločnosťou, tak môžete stratiť alebo získať 203 000 eur. A v treťom pilieri, ak nemáte tú najlepšiu DES-ku, neviete to využiť, tak stratíte aj 75 000 eur. Taká je sila čísiel. Poistenie. Máte úplne zbytočné poistenie, 30 rokov 50 eur mesačne. Ak sa poistíte s logikou, tak môžete získať 65 000 eur za 30 rokov. Šetrenie 30 rokov 100 eur mesačne. Buď šetrite na základe nejaké reklamy, alebo že vás niekto presvedčí o tom, alebo budete mať to pravé zdravé šetrenie, tak za 30 rokov máte plus 112 000 eur. Investovanie. Tiež nejaké to obvykle na základe reklamy alebo zdravé investovanie. Za to isté obdobie môžete získať 209 000 eur alebo 209 000 eur stratiť. Povedali by ste, že až také veľké čísla to môžu byť? A samozrejme sú ešte iné alternatívy, o ktorých všetkých tu nemôžeme rozprávať. Nedávajte viac, len získajte viac. Ja som nemal tú možnosť, aby mi niekto ukázal, ako inak sa dajú riadiť rodinné financie. Nemal som tú studnicu možností nápadov a prišiel som o veľa peňazí. Preto ma to aj inšpirovalo a vytvoril som videotéku Moderná finančne úspešná rodina, ktorú som pripravoval 15 mesiacov a je to nezávislá, nestranná studnica, prvá svojho typu na Slovensku. Studnica všetkého, s čím sa na svojej rodinnej, finančnej, životnej ceste stretávate. A čo vám prinesie videotéka Moderná finančne úspešná rodina? Ušetríte, získate, zhodnotíte 10 000 aj 100 000 eur. Samozrejme spolu za svojho života vo všetkých oblastiach, či už sa jedná hypotéka, poistenie, dôchodok alebo šetrenie, investovanie. V každej oblasti sa budete pohybovať ako doma v obývačke. Budete vedieť presne, koľko čo získate, za akých podmienok vo všetkých oblastiach. Nikto vás už nebude ťahať za nos a nenaletíte na krásne prezentácie rúžové výsledky. Výsledky nebudú ovplyvňovať skryté poplatky, skreslené výnosy, zabudnutá daň a samozrejme aj inflácia ovplyvňuje výsledok. Nebudete viac krmiť zástupcov finančného sveta, jednoducho oddelíte zrno od pliev. Budete mať istotu správneho rozhodnutia, žiadne sklamanie, smútok, už len radosť a dôstojnosť. Správne rozhodnutia a prínos po celý život. Videotéka Moderná finančná úspešná rodina je založená na princípe, aby ste sa neobmedzovali, aby ste nešetrili viac. Len efektívne využívali to, čo robíte, alebo aby ste sa zbavili nevýhodných finančných produktov a využívali alternatívy, ktoré sú vhodné a výhodné pre vašu rodinu. Aby ste sa pridali k stovkám, tisícom rodín, ktoré sa už uberajú cestou rodinnej ekonomickej efektivity. Samozrejme, že si môžete povedať zajtra, pozajtra, niekedy, čo už je sesternica od nikedy. A raz so smutkom si poviete a so sklamaním, prečo som to neurobil vtedy. Nezabudnite, že sila čísiel je neúprosná a každý deň sa oberáte, strácate a to určite nechcete. Teraz už len kliknite na link, či dole pod videom alebo nad videom, záleží od toho, kde to pozeráte, a pridajte sa k stovkám, tisícom rodín na Slovensku. Nech sa vám darí, majte sa fajn.